Tak, dnes si dáme spolu len brúško tréning, úplne jednoduché také základné cviky, ktoré zvládneme. Dáme si len 30-sekundové intervály, aby som vás veľa nestržiavala. Keď ste si zvolili takýto kreatúčky tréning. A prvé, čo nás čaká, sú obyčajné skracovačky chodidla, ruky a budem sa len vyťahovať hore. To bude cvik číslo 1. Cvik číslo 2 úplne, že primitívne jednoduchý. Sa budem zase vyťahovať za svojimi pätami. A cvik číslo 3. Buď si ruky rozpažíš, alebo si ich necháš tu a len pritiahneš kolienka k sebe a vystrieš nohy. Hej, pritiahneš, vystrieš. To sú tri cviky, ktoré si dáme v troch kolách. V prvom rade si odložím štipec, lebo by ma zase tlačil, čiže mi celé vlasy padnú, môžeme si to pustiť a ideme. Pripravím ruky, chodila na podložke, no kolená pokrčené a musím sledovať jedným očkom timer. Tak poď, výdych. Výdych, čiže také základné cviky, ktoré poznáš, ktoré ťa nebudú nejako veľmi trápiť a vieš, že keďže toto intervalový krátky tréning, takže tempo si môžeš zvoliť sám, ako teraz môžeš robiť jak motorová myš, alebo môžeš ísť pomalšie, nemusíš ísť vôbec podľa mňa a len dýchaš, výdych. Len 30 sekundov, to úplne v pohodičke s prstom v nose by sme to mohli dať, poď. A nebudem sa tu špárať v nose a uvoľniš. Dokonca tam máš ešte 10 sekundové prestávky. No čo, ja som dneska na vás aká dobrá. Nechám kolena pokrčené, nožky si dám teraz na širšie, len vyťahnem lopatky z podložky a prisúvam sa, priťahujem sa k svojim kotníkom, k petám, alebo ja neviem, že k čomu chceš, ale proste k tomu sa priťahuj, čo tam teraz máš po ruke. Len lopatky zo zeme, hlava uvoľnená, brúško pevné, ale sa priťahuješ zo strany na stranu. A ten posledný cykl mám tak ráda. Hej, to je taký zase, že aj uvoľníš to brúško a aj máš napätie v ňom. Ešte 5 sekúnd. Tak, super. Vydržím. Dýcham. A uvoľni. Teraz, keď potrebuješ, na chvíľku zabalíš. Lebo budeme pokračovať v tom zabalení, hej, tak ste ma teraz prekúkli. Že vlastne už vás pripravujem na ten ďalší cvik. A poď. Len k sebe a od seba. K sebe a od seba. Môžeš, nemusíš dvihnúť tú panvu až hore. Úplne pohodičke mi zostaneš s tým chrbtom prilepeným na podložke, alebo to ešte viacej vytiahneš. Zase je len voľba na tebe. Na čo ty chceš? Na čo sa teraz cítiš? A čo si vlastne tým cvikom chceš dosiahnuť? Tu to ideš pomalšie a sústredíš sa na ten pohyb. Hej, tu to trošku viacej zapojíš. Aj ten chrbát, alebo ho dvihneš z podložky. Musíš to... Stop! Zase kecam. Ja nikdy neviem, kedy mám prestať kecať. Chodidla, ruky, pekne si uvoľním krk a idem skracovačky. Kolo číslo 2, začínam cvik číslo 1. Výdych hore. A keď prestaneš vládať, čo teda verím, že vládať budeš, lebo však krátky tréning, krátke intervály. Takže keby náhodou si prestala vládať, tak si len začne usmievať na mňa, ale keď neprestaneš, hej, len pridáš do toho svoju úsmev, poď. A výdych hore. 3, 2, 1. A zasa máš ďalší cvik za sebou. Položíš, vytiahneš lopatky zo zeme. Ešte máš čas. Vytiahneš lopatky zo zeme a priťahujem sa k svojim petám. Poď. Výdych. Hlava voľná. Radosť máš z toho. Si predstav, že len 5 minút, 55 sekúnd je to tuším, tak som to nastavila aj s tými prestávkami, ale... Takže fakt, že krátučký tréning. A to už som vám xkrát povedala, že ja väčšinou začínam ráno brúšakmi. To ešte dokonca pred rannou kávou. To je napríklad jeden z tých mojich zvykov, ktoré si dodržiavam. Kdekoľvek som, tak tam, aj keď náhodou, že nemám pri sebe stop podložku, že si ju zabudnem v aute, tak si dám, neviem, v hotelovej izbe len úterák pod seba, alebo deku, alebo to prestieranie z tej prehos, ako sa tomu hovorí, z postele. Rozložím a idem, poď k sebe. A od seba znova môžeš buď dvihnúť celú panvu z podložky, alebo len prisunúť kolena a vystrieť k sebe a od seba. Tu je nádych teraz a tam je výdych, hej? Nádych, výdych, ešte ideš, ešte makáš. Nádych, výdych. Spolu to dáme a už len posledný interval. Same, spolu, my dve. Len ja a ty. Poď. Sebe a uvoľň. Zase som ti zobrala 4 sekundy tvojho života prestávkového. No čo? No, nič. Poď. Posledný krát.
ja viem, že ti to nevadí, ty by si kľudne cvičila to brucho od nemoty do nemoty. Ja už vás poznám. Mám vás prekuknuté. Poď. Poď. Výdych. Výdych. Ale nezabudajte na zvyšok svojho tela. A to je ďalšia vec. Ja viem, že aj zadok by ste stále cvičili. To brucho je OK, lenže keď chcete cvičiť stále zadok, si predstavte, ako potom na nás začnete nadávať. Sice budete mať pekný gulaty, lenže zistíte, stop, že sa nezmestíte do svojich obľúbených nohavíc. A sice prečo? Lebo zadok bude pekný, nož, ale sa neprevlačte, lebo zadok vám bude rásť. Preto treba vyvažovať, balansovať s tým telom. Poď a rozmýšľať nad tým, čo naozaj potrebuje. Na jednej strane je fajn, keď si buduješ aj kondíciu, aj silu, aj tie svaly, ale na druhej strane ich treba naozaj naťahovať, zoštihlovať, aby ste vyzerali krásne žensky. Poď, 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 ešte bojuj. Ešte 13 sekúnd dáme spolu, hej? Potom posledných 30 a máme ďalší tréning, či krátkych odcvičení. Výdych, výdych. Stop! A posledné. Ježiš, ja som dneska zase na vás taká dobrá. Normálne závidím sama sebe, že aká som dobrá, milá na vás. Poď k sebe, od seba. My sme mali takú telocvikárku, tá nás akože, no bola taká, echt. A tá nás teda nebola dobrá. Poď k sebe, od seba. K sebe, od seba. Nádych, výdych, posledných pár sekúnd tvojho života. Pri cvičení teda, že budeš dlho žiť, neboj sa. Poď, hlavne keď budeš cvičiť, pravidelné cvičenie a fit strava, nezabúdajte, hej, predĺžujete si svoj život, aj keď nechcete. A uvoľním sa, zhupnem sa hore, keď chceš, tak si to daj ako repete ešte, alebo ja neviem, daj si teraz nejaký iný tréning, alebo si to proste vypni a utekaj do práce, alebo choď spať podľa toho, kedy si to dala a vidíme sa opäť pri ďalšom tréningu.